Pred pár dňami Uber prehral súd a podľa verdiktu tohto súdu by mal začať zamestnávať svojich viac ako 40 000 vodičov. Bolo by zaujímavé spýtať sa tohto súdu, čo by si myslel o tom, keby jeho zamestnanci mu povedali, že na budúci týždeň prídu do práce, kedy sa im zachce a budú robiť toľko, koľko sa im zachce. V takéto situácii je totiž to Uber, len v opačnom garde. On svojim vodičom nehovorí, kedy majú nastúpiť do práce a koľko majú robiť, avšak podľa verdiktu tohto súdu by mal začať zamestnávať. Pritom je potrebné si uvedomiť, že Uber zažalovali iba dvaja vodiči, avšak ak tento verdikt bude záväzný, tak bude platiť aj pre zvyšných 40 000 vodičov. A pritom títo vodiči vstúpili na túto platformu dobrovoľne a existujú mnohé výskumy, ktoré hovoria o tom, že naozaj sa im táto flexibilita páči. A túto flexibilitu práve stratia. A to z jednoduchého dôvodu. Pretože ak Uber bude musieť začať platiť minimálnu mzdu a platiť rôzne sociálne benefity, ktoré sú spojené so zamestnaneckým pomerom, tak bude tento Uber musieť zaviesť nejakú stabilnú pracovnú dobu a bude musieť stanovovať, kto, kedy a koľko bude pracovať na platforme. A tým sa vytratí všetká pridaná hodnota a benefity zo zdieľanej ekonomiky. Ďalej, ak budú vodiči Uberu jeho zamestnanci, tak bude Uber vyžadovať, aby boli jeho exkluzívni zamestnanci. A tým sa vytratí ďalšia výhoda zdieľanej ekonomiky pre pracujúcich. To je to, že dneska môže mať jeden pracujúci nainštalovaný množstvo platforiem na svojom telefóne a vyberá si každý deň, pre ktorú pôjde pracovať podľa toho, kde je momentálne výhodnejšia situácia. A toto je veľmi dôležité, lebo toto tlačí na to, aby tie platformy ponúkali pre svojich pracujúcich či najlepšie podmienky. Najlepšou sociálnou ochranou pre pracujúcich totiž čo nie je hrubý zákonník práce, ale mať veľa možností pri výbere povolania. A to je to, čo prináša zdieľaná ekonomika. Tento návrh je takisto pripomenutím toho, koľko ľudí stále verí na obec zdarma. Myslia si, že keď zákonom dneska zvýšime mzdy zamestnancom a zavedieme rôzne sociálne benefity, takže svet bude zajtra úplne rovnaký, ako bol včera, len s tým rozdielom, že zamestnanci budú mať vyššie mzdy. No jednoducho nebudú. Výsledkom bude, že zamestnancom poklesne čistá mzda, lebo budú musieť platiť rôzne odvody, a takisto vstupnú ceny pre zákazníkov, čo ďalej len povedie k nižšiemu dopytu po službách a čo ďalej zníži mzdy vodičov. Jednoducho obec zdarma neexistuje.